Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Oáza. Prejdi uličkou pušných jakov a uhas svoj smet v Oáze. Ciele, dostan sa do Oázy. Chod doprava, ak sa približíš ku jakovi, tak sa vráť späť doľava. Pre pohyb doľava odčítame ústup od svojej x-ovej pozície a pre pohyb doprava pripočítame postup u svojej x-ovej pozícii. Pretože bod 0,0 je v ľavom dolnom rohu, x sa zväčšuje smerom doprava a y smerom nahor. Máme tu cyklus while true, na riadku 4, 5 si zistíme x-ovú a y-ovú pozíciu hrdinu, na riadku 6 nájdeme najbližšieho nepriateľa. Ak toho nepriateľa nájdeme a naša vzdialenosť k nemu bude menšia ako 10, tak sa vrátime doľava. To znamená, odčítame 10 od svojej súradnice x-ovej. Použijeme ten skrátený zápis. X a operátor minus plus rovná sa 10. To je ekvivalentné so zápisom x sa rovná x minus 10. Presunieme sa na tú novú pozíciu inak. Pôjdeme doprava. Opäť použijeme skrátený zápis. To je ekvivalentné s zápisom x sa rovná x plus 10. Do premennej x vložíme to, čo tam bolo a zväčšíme to o 10. A opäť nasleduje presun na zadanú pozíciu. Odoslať. Natrafili sme na jaka, vrátili sme sa. Tak toto bol ozaj rýchly presun. Pomerne rýchla lekcia, kde sme pracovali s operátormi plus rovná sa a mínus rovná sa.